Vítajte, dnes sa bližšie pozrieme na digitálne menu v gastre. Máme tu celkom zaujímavé podklady, hlavne teda rozhovory s prevádzkarmi, ktorí to už používajú. Áno, čerpali sme z blogu Pikmenu a priamo od ich klientov. Presne, takže cieľ je jasný. Pochopiť, čo to digitálne menu vlastne je, aké sú tam výhody, možno aj nejaké obavy a prečo by to vlastne mali podniky riešiť. A prečo možno práve teraz? Dobre, poďme na to. Skúsme najprv definíciu, čo si pod tým predstaviť. No, v zásade je to online verzia jedálneho lístka. Vieš, hosť si proste načíta QR kód mobilom a má to tam. Aha. Dôležité je, že to nie je len nejaké statické PDF-ko. Tieto systémy sú často interaktívne, ľahko sa menia a hlavne netreba stiahovať žiadnu apku. Takže žiadne inštalovanie a len rýchly prístup k ponuke, OK. Ale prečo by vlastne reštaurácia mala opustiť ten starý dobrý papier, čo sú tie hlavné ťaháky? Z tých rozhovorov mi prišlo, že ide hlavne o modernizáciu, úspory a celkovo zefektívnenie. Presne tak. Tie motivácie sú vlastne celkom jasné a dajú sa zhrnúť do pár bodov. Úplne kľúčová vec je úspora nákladova času. Myslíš hlavne na tlač? Áno, primárne tlač. Už len to vie ušetriť priemerne takých 450 eur ročne. Ale ak podnik mení ponuku často alebo má veľa lístkov, môže to byť kľudne aj 600 až 1200 eur. To už je celkom dosť peňazí, aj pre menšiu prevádzku. Určite. A nie je to len o tlači. Pomysli na ten čas. Okamžité aktualizácie, zmena ceny, vypredaný tovar, nová ponuka, všetko je online za pár minút. Takže personál nemusí stále obiehať stoly a vysvetľovať, čo už nemajú. Presne. Napríklad v Cube Café spomínali, ako im to ušetrilo čas pri vysvetľovaní zákuskov, hostia si ich pozrú aj s fotkami. Alebo v Ramenkazu, tí si pochvalovali, že konečne odpadlo to otravné čistenie zalaminovaných lístkov. Tomu rozumiem. To asi fakt nikomu nechýba. A čo hostia? Je to pre nich lepšie, alebo len iné? Vyzerá to, že pre väčšinu hostí je to lepšie. Tie fotky jedál vraj naozaj pomáhajú pri výbere. Potvrdilo to viacero podnikov, aj Cube Café, aj Ramenkazu. A to sa potom prejaví aj na tržbách? Áno. Odhaduje sa, že dobré fotky môžu zvýšiť priemernú útratu o takých 3 až 15%. A potom sú tu ďalšie veci. Viacjazyčnosť pre turistov, to bolo super pre Cube Café, aj Sliesky dom. A spomínali sa tam aj tie filtre na alergény, to mi príde ako veľká vec. Určite. Údajne to využíva až 82% hostí. Celkovo to zrýchľuje výber, aj objednávanie, skracuje čakanie, stoly sa rýchlejšie otáčajú. Niektoré podniky hlásili aj nárast objednávok. Ramenkazu to odhadol na 15%, alebo aj tržieb ako príklad raňajkárni No9. Takže výhody pre podnik aj pre hostia. Plus tá flexibilita. Presne. Ponuku zmeníš za pár minút, hoci aj cez mobil. Keď sa niečo vypredá, hneď to skrieš, takže žiadne sklamanie pre hostia. A samozrejme hygiena, bezkontaktný prístup. A ekológia, menej papiera. A ten moderný imidž to tiež asi hrá rolu však. Hlavne pre mladších. Áno, napríklad pre Kolibu Patria to bolo dôležité. Dobre, tie výhody znejú presvedčivo, ale poďme aj na tie tienisté stránky. Určite sa objavili aj nejaké problémy alebo obavy, nie? Samozrejme, není to vždy úplne hladké. Jedna vec je občasný odpor zákazníkov, najmä u staršej generácie alebo ľudí bez smartfónu, prípadne bez dát. A ako to riešili? Predpokladám, že to nebolo veľa ľudí, ale aj tak. No, skúsenosti z Cube Café či Ramenkazu ukazujú, že je to fakt malé percento. Väčšinou mali pre takéto prípady po ruke pár tlačených lístkov alebo tablet. Rozumiem. A čo technické problémy? Predsa len je to technológia. Väčšinou je nastavenie jednoduché, ale áno, drobnosti sa našli. V Ramenkazu spomínali, že občas na mobile trochu haprovalo prehadzovanie kategórií, alebo že veľké fotky sa načítavali pomalšie. Také tie bežné detské choroby technológií. Asi tak. V Kolibe Patria zas mali nejaký drobný zádrhel pri úprave cien, ale nič zásadné. A ešte tie automatické preklady. Tie asi nesú vždy dokonalé, čo? Presne, potvrdili to viacerí. Ale ako hovorili v Cube Café a Ramenkazu, tie fotky to často zachránia. Ten vizuál je tam dôležitý. Takže keď to zhrniem aj napriek týmto drobným muchám alebo občasným sťažnostiam, celkový dojem z tých rozhovorov bol asi dosť pozitívny. Jednoznačne. Viacerí si už ani nevedeli predstaviť, že by sa vrátili späť k papieru. A to nás vlastne privádza k tej otázke, prečo by mali podniky začať uvažovať o digitálnom menu práve teraz. Prečo nečakať? No, okrem tých úspor a efektivity, ktoré môžu získať hneď, je tu aj ten širší kontext. Digitalizácia v gastre proste ide dopredu.
A menia sa aj očakávania hostí. Presne. Jeden zo zdrojov uvádzal, že až 78% hostí si už dnes radšej prezerá ponuku na svojom mobile. Takže čakať vlastne znamená, premeškať vlak. Premeškať príležitosti na zlepšenie, ktoré už možno konkurencia využíva. Nie je len nejaký trend. Prináša reálne, merateľné benefity. Úspory, efektívnejšiu prevádzku, lepší zážitok pre hostí, možno aj vyššie tržby. A otvára nové možnosti pre marketing. Áno, aj keď sú tam nejaké drobné výzvy, tie výhody pre väčšinu podnikov zjavne prevažujú. A na záver možno taká myšlienka do budúcna. Kam sa to celé môže posunúť? To je dobrá otázka. Ak už dnes prevádzkari chcú napríklad videá alebo lepšie promo nástroje, čo bude ďalej? Čo ak sa digitálne menu stane nielen pasívnym zobrazením ponuky, ale aktívnym sprievodcom? Myslíš niečo ako personalizovaný zážitok? Presne. Predstav si, že by využívalo AI, pokročilú analytiku, ponúkalo by odporúčania na mieru konkrétnemu hosťovi. Aké nové možnosti by to otvorilo? To je zaujímavé na zamyslenie.